Čonkovci dnes prežívajú jeden z najkrajších dní ich života. Súd totiž definitívne rozhodol, že deti zostávajú doma nastálo. Ju chceli kúpiť a my ju nedali. To je naša, nie, Sofia? Súd dnes totiž dal definitívnu bodku za krutým príbehom mladej rodiny. Pre mamu Veroniku sú nasledujúce vety najkrajšie, aké v živote počula. Okresný súd v Humene dnes uznesením rozhodol tak, že zrušil uznesenie o predbežnom umiestnení maloletých detí do krízového strediska Vranov nad Topľou. Šťastní rodičia dnes konečne mohli svoje ratolesti vystískať doma. Spontánne túto správu oznámili aj Martinovi Krpačovi, ktorému sú veľmi vďační. Fantastická správa, to ste mi hrozne potešili, to som úplne bez slov a som z toho strašne nadšený. Radosť je však prepletená aj smútkom. Veronika na svojich deťoch totiž badá, že už nie sú ako predtým. Rodičia sú ale odhodlaní vychovať ich ako najlepšie vedia, aj keď sú momentálne na mizine. Darmo, že ich mám 10, ale všetkých ľúbim do jednou, to sú moje. Ja ich vychovám. Z Brekova pre televíziu Joj, Katarína Kleknerová.